Dobrý, je do, de, no nazdar, ako vidieť ko číslo 2 a ja mám... Ja mám normálne hneď, hneď, z, hneď z úvodu som uh, zmetený, pretože... Ono keď načítava hru a ja to dá spúšťam to nahrávanie, tak si vždy pozriem, že je vs. kdo a teraz som... Tak nejak pozeral čo si, čo sa deje, stlačil som tabulátor a vidím, že... Toto bude veľmi zaujímavý replay, pretože podľa tohto replayu, uh, neboli jenomáci. <laughs> Ty, ako, čo to je? A inak popravde, super ship, super ship, super ship, super ship, super akože dobre, no, tak to je pekný oný bordel. Každopádne, asi tam jedné budú. Ehm, ja nebudem, kom... ja ne, ne, nebudem komentovať, takže to, kto je oproti, netuším, je to super, ale predpokladám, že to bude nejaký taký podob, podobný nejaká zostava. Vyletiť nám už hneď 7000 na úvodno ďakujeme pekne. Jakože veľce príjemné, mňam. No, ako V, Niekedy, nie, niekedy, sú tie veci akože divné. Patria oproti, OK. No, tak z úvodu bola sranda, nepoznáme enemákov, budeme prekvapení, čo na nás dojde. Vieme, že je tam United States, vidíme Patriu, tak už, už máme minimálne dvoch. Mohla by tá tabulka sa postupne akože doplňať. Bolo by tam celkom zaujímavé, mod by to bolo. ne? Jakože podľa spotnutých ľudí by sa ti doplňala tabulka a odhalovali enemáci. dunkens hm, Duncan z Takahashi. teda. My sa snažíme teda dostať k e, ostrovu, klasika. No a na poli, čo vám poviem, tak treba to komentovať, miliard replay už som s tým urobil. E, myslím, že veľakrát už to došlo tak, že velikánsky veľký damage. A veľmi príjemne a veľmi dobre zahrané tie hry, takže tu není asi veľmi o čom. Ja som videl samozrejme e, finálne skore. Takže je vám jasné, že hra bude dobrá. E, myslím, že ako netreba, netreba sa veľmi zamýšľať. Anapolis je de facto prebustený trošku Demoin tým, že Demoin má dve, dve predné delové veže a vzadu má tretiu a, a Anapolis má štyri, to znamená dve vpredu, dve vzadu. Preto by sa Anapolis mal hrať tak, že by sa malo využívať celý potenciál tej lode, nie len stať na čumák v podstate, pretože na čumák si môže brať hrať Demoina, tam už ti to veľmi neurobi, sem tam tá, povedzme, aj tá zásobníková salva. Uh, keď ti vystrelí 3 granáty, vlastne, alebo 3 salvy z každého dela, je samozrejme má výhodu, pokiaľ strela všetkými 4 dalom pred nimi, pretože to zbytočne si to dpm to znamená ten potenciálny damage. No za minútu zbytočne skratuješ na polku, takže ono je lepšie s tým Anapolisom nájsť si pozíciu takú, aby si vedel strelať všetkými 4 dalami. Je to väčšinou také akože lepšie, tým pádom v tej chvíli, v tej chvíli fakt hráš lepšieho demojna, pokiaľ budeš hrať len na čumách, tak tým pádom Demoin na Anapolis sú the same, tam absolútne není potom žiadny extra rozdiel uh, z toho, čo hráš. A dokonca by som v, v, tom, v tom momente možno povedal, že ten Demoin je taký menej náchylnejší na to urobiť nejakú blbosť, pretože tam fakt akože že to tretiu väžu využívaš minimálne, to musíš niekde kajtiť alebo byť na na hodne dobrom mieste, aby si v podstate akože používal tretiu väžu, ten Anapolis v tomto má proste výhodu, že taj, tie dve väže, ktoré sa reálne používajú z demoj na predné, tak na má samozrejme dve také isté vzadu, takže ako to dpm je dvojnásobné, preto ten Anápolis vie nastrieľať v podstate väčšiu, väčšie väčšie a vie narobiť väčší bordel, ale treba ho ako keby <coughs> zahrať takzvané správne, my tu obstrolujeme ostrovo, lebo sme pri ostrove moc, moc blízko takže už to letí ponad, už teraz konečne používame všetky štyri väže, bohužiaľ Adriatico sa rozhodlo, že odíde prečo nebude čakať na to, ako my potom budeme toto všu povedať strelať. To sa ma ani veľmi nedivím. <hým> Popravde byť v dedečku a vidieť pri sebe Anapolis, tak ako som... <hým> ako aj ja zoberiem nohy na pleci a utekam. Ale budem tam čakať, kým ja na polis akože spraví zlodky rovno a akože muzejný ten exponát. No, uh... Inak, čo by sme si ešte takto povedali v tomto videjku, er, er, počkáme na máka, ale asi to len zrychlím, lebo tentokrát akože čaká na to, či tí chlapci niekam pôjdu. Dobre, Patria sa vrátila, no. Patria is back. My teraz máme všetky štyri, takže teraz, teraz je ten plný potenciál. Zasa, hranie s týmito križníkmi má aj presne tieto, tieto srandy, ktoré vidíte aktuálne. Ja to budem spomínať stále, pretože tie videá nemajú byť len o tom, že niekto dá fakt krásny výsledok a veľký damage, tam malo by to mať aj nejaký ten prvok ponaučenia. Ne, že by som vedel hrať každú trade lodi najlepšie na tejto planete, ale teda nejaké tie uh, skill uh, base XP o tejto hre mám uh, za tie roky, už sa niečo na mňa nalepilo, uh, takže zasa to, čo som spomínal v tom videjku na Brandenburga, sú typy lodi, ktoré sa hrajú ľahšie a sú typy lodi, ktoré sa nehrajú tak ľahko. Krížniky je celá trieda lodi, ktorá vyžaduje aj nejaký ten mozgový závid navyše, pretože tie krížniky v podstate, pokiaľ chcete s nimi mať dobré výsledky a chcete mať konštantne dobré hry, potrebujete s tými krížnikmi sa vedieť správne hýbať na mape, alebo správne, lepšie povedané, správne čítať situáciu, ktorá na tej mape je a ten krížnik uh, má výhodu proti bitevke v tom, že má samozrejme oveľa, oveľa rýchlejšie, oveľa strela. to znamená, síce má sa lepšie delá, ale keďže strela oveľa častejšie, tak tým pádom dokáže fakt aj tú bitevku po po poodpalovať. Tá bitevka by ho musela v podstate fakt sejmúť na, uh, na citadeli, to znamená mu dávať obrovské strašné mordy. No my tu máme taká haši, bude zásobník, nebude zásobník. Je broadside. Dáme to F. -ko či ideme bez FK. To bola citadelka do Takahashi, no. Ja osobne, ja osobne veľmi rád práve na Anapolisovi mám to, že sú momenty, kedy tá loď ešte o vás nevie, ona len tuší, kde asi, kde asi ste. A vy, a vy v tej chvíli, kedy uh, tú loď máte v podstate pred sebou, alebo je dobre otočená, tak použijete ten, práve ten zásobník na to, že tú loď kompletne zničíte na ten výstrel. No, a keď sa vrátim k tomu čítaniu tej hry, e, tak to je práve o tom, že ako krížnik e, síce máš rýchlejšiu salvu, to znamená vieš strelať ohodne, ohodne, ohodne rýchlejšie. Ja to možno trošku stýším samotnú hru, lebo ja som to pri minulých hre zvyšoval a teraz vidím, že zase pri tejto hre máme samozrejme neviem, nejaké divný, e, divné zvuky, trošku hlasné. A, a, <kým> No a tým, že to je rýchlejšie, tak musí mať niečo samozrejme ako keby, že uh, niečo horšie oproti iným lodiam a to je práve ten pancer, ktorý tie križníky majú, alebo to plátovanie a všetky ostatné tie vlastnosti. To znamená, Bitevka málo kedy uh, by dokázala dostať v podstate uh, byť zničená na celú salvu alebo na výstrel pretože predsa len, ako pokiaľ sa nebavíme o nejakých super, super, dobrých výstreloch z pár kilometrov, kde tá bitevka je čistý broce, tak tá bitevka dokáže v podstate že akože vydrží fakt to hodne, hodne veľa, teraz je ten zásobník von. No ale ten krížnik, pokiaľ sa fyzicky postaví brocaj, toto bolo veľmi správne, výborné, toto bolo super. Ten križník ako sa postaví Brocaj, tak tým pádom uh, riskuje, že tá bitevka ho zničí na ranu. Tým pádom si nemôžete dovoliť s tými knižníkami fakt jazdiť ako úplný proste blázni, to nemôžete s tým ísť dopredu, že jej, sem tady a proste hotovo. To je práve o tom správnom čítaní tej situácie na, tom, na, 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 tej, na, na tej, mape alebo aj na tej minimape napravo dole, preto ju treba akože fakt používať, treba tam mať zapnuté názvy lodi, treba sa pozerať kto kde je, kde sú to posledné pozície, aby ste sa ne, ne, nedostali do situácie, do ktorej sa nechcete dostať, pretože ten križník to fakt nemusí vydržať. A to je práve na tom nádherné, že tie križníky vo všeobecnosti sa extrémne ľahko hrajú, pokiaľ. No a teraz sme ale brodce aj tomu Duncanovi, toto nás môže zaboliť inak. Tak chvala Bohu nie. Dobre, Duncan to netrafil, alebo to utopil. My sme zasa použili zásobník, fantastický, úplne fantastický, takto sa to má robiť, toto je super. Škoda, že toto si neurobil aj na takášiho. Ja si myslím, že v tom momente, kedy chudák o tebe ani netošil, akože, alebo ťa len tak cítil jemne za ostrovom, tak myslím, že zásobník by mu bol spravo úplne to isté a rovno na citadeli. Ale nevadí, tie bitevky išli úplne správne. No. A, a, a tým pádom väčšina krížnikov. A, a teraz hovorím fakt o tej väčšine tej statické lajny, budeme sa baviť o desetkách, to znamená Devoj, Moskva, Stalingrad a tieto strandy sa veľmi dobre hrá tak, že používate práve nejakú prekážku pred sebou, aby vás skryla, to znamená ostrovy v preklade, tí čo nepochopili. A myslím, že ste pochopili, ale tak hrám sa na modrého teraz. Chvíľku môžem, potom zase zapnem stream a zase budete modrý No a e, tým pádom ste limitovaní tý, tým, že ostanete pri ostrove, aby ste sa kryli, aby ste si teda dávali pozor na vlastnú loď, tak ste limitovaní tým, čo robí enemák. To znamená, teraz to bolo na, na úvod, bolo vidno, Došla tam Patria, chcela ísť dopredu vedľa nej Takahashi, potom sa stámovil Devinovi Duncan, oni sa chlapci v nejakom momente otočili, odišli ďalej a tým pádom vaša loď už nemá dostrel. Bolo tam dedečko, ktoré vás svietilo, v tomto prípade budeme sa hovoriť o tejto konkrétnej hre, ten úvod, Aby ste si nemohli proste dovoliť ísť na o ktorý má torpeda do toho na Patriu, ktorá má dela a do toho Dunkena, ktorý má dobré a silné dela, to znamená, vy ste nemohli s tým križníkom ísť dopredu a začať to naháňať, že ježiš, vy utekáte, počkaj, ja vám dostal. nemôžete to spraviť, pretože fakt pôjdete dopredu prvý a vy riskujete vlastnú loď a tým pádom ste dohrali. To znamená, to je to, čo hovorím, tie križníky síce majú rýchly reload, ale pokiaľ hráte ten statický križník, ktorý akože mu viacej vyhovuje, to kryte sa za prekažkou alebo za ostrovom, tak tým pádom vy ste vážne limitovaní tým, že tie animácie úplne ideálne musia ísť do vás, alebo minimálne sa držať na vašom dostrele a vy si ich môžete kľudne akože pofarmiť. Pokiaľ tie animácie sa rozhodnú v nejakej fáze proste odchádzať preč, tak vy ste fakt nútení ísť za nimi, posúvať sa, meniť tú pozíciu a a není to vždy úplne najjednoduchšie, pretože fakt na stačí jedno DDčko alebo niečo, čo vás naspotuje, oni sú vaši množi. Hej, križniče, kámo, poď, ideš mi brocať, lebo v nejakom momente sa budete chcieť niekam zase zatočiť k nejakému ostrovu a, a ten dobrý bitevkár alebo ten dobrý hráč si to prečíta, proste ten váš pohyb vás tam napali, teraz zasa, hej. Máme, máme Anapolis, máme veľa diel, je proti nám ale Satsuma, čo v podstate najsilnejšalo najsilnejšia lodná diela v celej hre, no tak ako vidíš, že nestrela, ako hodne logicky to robí, snaží sa dostať do lepšej pozície. Fakt tá Satsuma by ho tam bola dovypínala komplet. A, a tá Satsuma ho vie teda prestreliť. Máme tam Edgara, no, na ňo sme čakali za pečkami, ten sa nám skoval do smoku. Satsuma je teraz pred nás za ostrovom. Takže teraz, teraz ideme čakať, čo ten Edgar chytil aspoň torpedo, fajn, vidí, že my nesvietime, takže... Takže čo s tým teraz? Apečka prebité. Edgar je nám stále vyuhlovaný, to znamená, není nám brodca, aby tie APčka narobili mu šarapatu, ale Edgar by mohol ísť, no, a teraz bude zásobník, f -ko. Alebo to len dáme na jednoduchý výstrel. Ide to jednoduchým výstrelom. Ako teoreticky Edgar by to mohol sprásiť keď ho to trafí dobre. Zistíme. Je to tam! Výborne. Tak trafilo to dobre a stačilo to, nemal toľko hp -čiek. Vidíš, že zasa sa, sa kryje za ostrovom. To je to, to, je to presne, čo, o čom som teraz rozprával. Musíte s tým križníkom vedieť, čo... Základom, základom fakt hrania je poznať tú lot, ktorú hráte. Satsuma je teraz samozrejme v nie, nie najlepšej pozícii. Je to ako, že akože Čech zabíja Čecha, no tak ako bohužiaľ stáva sa. Vidíš to, chudák v Satsume, ten musí mať teraz strašne nervy, pretože nevidí tu loď, je krytá ostrovom, to znamená, že nie je ani spotnutá, nikto tu ani v okolí není. Takže my máme teraz doslova tú free farmu, ktorú sme chceli mať. Hej. Využívame kompletne plný potenciál tej lode, zapalili sme ho, prebili sme na väčší, na väčší damage do Brodca aj do Satsuma. Pokračuje smerom rovno, ja si myslím, že my sme mohli trošku spomaliť aktuálne, lebo sa aj doslova, že stratíme ten, ten úplne správny uhlový námer na to, ako nám je to úplne perfektne lieta. už spomalujeme výborne, výborne, strašne sa mi to páči, takto sa to má robiť, vynikajúco, Satsuma dostáva strašné bomby, je toto, toto je tá pravá sila toho Anapolisu, toto je ten plný potenciál, keď využívaš tie 4 všetky dela, alebo 4 tie delové veže. a pozri sa, Satsuma fullová, jak, jak to zmizlo, doslova tých 100 000 HP, odišlo úplne do zabudnutia, beho minuty, do toho zásobníku koncu. Stačila prvá rána, tie dve už boli navyše v nevadí. Sad som kompletne roz rozožratá. Úplná topka. Presne preto o tom hovorím. Nejde len o to urobiť ten dobrý výsledok, ide o to urobiť ten dobrý výsledok akože správnym spôsobom a vtedy tá loď ten je potenciál tej loďky je fakt naplno využitý, tak to nejak to má vyzerať. Už som to tu párkrát spomínal, už tu bolo párkrát videí, aj za Napolisom, kde ste to fakt zahrali výborne. Toto je zase jeden z tých príkladov, kedy v podstate pokiaľ vieš a v akej lodi sedíš, kedy reálne vieš čítať situáciu, kedy si vieš uvedomiť, že čo ťa ohrozuje, čo ťa neohrozuje, kedy je ten správny moment proste začať strieľať, že není to akože na reload nestrelame, tak proste tá loď fakt spraví svoje Pozri sa a máme 15 minút za sebou. 256 tisíc kg. Jako už v tejto chvíli sme úplne nad limit. V tejto chvíli už sme v podstate super unikom play. Není absolútne o čom. Čokoľvek spravíme ďalšie. Už je len navyše. To už len proste trešnička na dortu. Máme tu rozbuchané krížniky. No chudák Buffalo. Ojojoj, ojojoj, <laughs> oj, oj, oj. 9 vs. 11. To není úplne najšťastnejšie. Preto Buffalo. Veľká ráže doma. No čo nás to ohrozí? Máme tam Vermonta, ktorý práve zomrel. Máme naľavo od seba dve dedečka, OK. Buffalo sa nám to zastavilo, ten veľmi nechce, my teraz ideme využívať full 4. Full 4 delá, dobre. Tak, Hečanda do naohľovaného, akože... Jak sa hovorí, sme silní v kramflekoch, pretože, ako... bohužiaľ, Buffalo sa v tejto chvíli nemôže veľmi rovnať, pokiaľ nebudeme my, akože, mu full dávať brocet a Buffalo nám nepustí akože hodne dobrú ap salvu tak tými proste hečandami ho postupne udoláme. Toto bola tá jedna tá salva, ktorú sme nechceli úplne dostať, ale ono to už nevadí, pretože to Buffalo nemá tie HP na to, aby to ustálo. Takže Buffalo je vybavené, dokonca do neho práve niečo doletelo. Fajn, hotové, kraken doma. Torpeda zľava, skoro 300 294. Stále horná mapa ukazuje všetko len nemákov. Je to veľmi divné v tejto chvíli. Prečo vlastne vidíme nemákov. ostáva nám tu Adriatico, to je to Adriatico ktoré bolo z úvodu na tej strane pred nami, takto sa dopracová Chalám 54 HP. Tak Adriatico kill číslo 6. <coughs> ostáva nám tu už len jeden alebo Gearing alebo keby hral Láďa a bolo na minú minútu napred tak je to Gearing. Ale... Deadzall? Ja teda stále, stále, nerozumiem tomu, akože prečo stále neviem, nevidíme ako, prečo aj hore to ukazuje, že vlastne sú len naše lode. Neviem, či to máš nejaké dovypínané, či to je nejaká nová feature, o ktorej neviem. Každopádne uh, eh, postavený pri ostrove. Uh, prvá salva ho síce netrafí, ale to už tú druhú už by som akože na, na výžer, doslova už tam posielal, toto už bude zásek. Uh, spravený. No, už tam ide zásobník. <laughs> tak ešte si nadskočil. No jo, no. Takto, takto nejak to proste vyzerá, pokiaľ, pokiaľ, to v podstate je zahrané akože na hulváta dobre. Takže nakoniec 7 kg a 303 <clears> tisíc. <throat> absolútne Tu sa nemáme ani o čom baviť, ako čo chcete povedať na tomto Anapolisovi. Proste spravil presne to, čo mal. 3300 base expo, absolútne zaslúženie. Neskutočný výsledok ja kopy mu ďakujem za doslova predvedený herný štýl, pretože ah, takto nejak by sa mal hrať aj Demoň, takto nejak sa dá hrať Annapolis celá tá lajna. To je doslova na ukážku video. Správne pušnuté dopredu vtedy, kedy mal. Počkal si vtedy, kedy si mal počkať. Vystrelil vtedy, keď bol safe na to, aby strelal. A tu normálne doslova vyukuje video. Úplne super, úplne super. Ja si myslím, že takto nejak by to malo vyzerať. Takže kopy mu veľká vďaka, za poslane replayu. Vám ďaká za pozeranie, kopím mu veľká gratulka samozrejme k predvedenému výkonu a aj tomu, ako to zahral. Výsledok absolútne fantastičný. Takže úplná brutalitka. No a na dnes stačí, my sa počujeme večer na streame divízie s Četikom plus giveaway, to znamená kodíky, kodíky, kodíky a takový. jop. Yep a podľa toho, koľko toho prozdávame, tak možno zase zavedieme takúto strandu, že za ultra super dobré videjka budeme dávať kódy, aby ste mali teda velikánsku eh, snahu posiela čo najlepšie možné replaje a potom by som vám možno za to dával kodíky. Tým, že to pošlete mailom, tak na mailom potom odpoviem, ale to si povieme do budúcna. Zistíme, koľko ľudí bude chcieť na vízie, lebo zase tých kódov nemá miliardu, tým pádom eh, budeme zásobovať eh, ľudí na Twitchi najprv a potom ten potom by sme ešte nehali niečo na YouTube bez, do budúcna. Aby sme to mali také, že vyvážené, že nie, nie, každý z YouTube chodí aj na ten Twitch. Väčšinou áno, ale tak akože sa nájdú sa ľudia, ktorí akože na Twitch nestie chodí na tie streamy live, takže aby tým pádom sme dali šancu aj tam, aj tam. Jo, dobro. Ešte raz díky všem, kopimu mu GG, veľká, veľká vďaka, veľká pokona, je to super a my sa počujeme neskôr. Takže zatiaľ, papiky.